je ženatý? Je. Skúsi to, či je Kalex City, skúsi, že či to je, či to je. Kali tu bol. Vychádza nám Paťo, Brančí, Miško, alebo Miško. Aký Miško? No veď ja, ego? Alebo... Aha, alebo... Ego tu už bol, myslím. Čas, aj Mike Spirit tu bol, nie? Ja si nepamätám. Dušička tu bol. Dobre. Spolupracoval som nedávno s jeho manželkou na programe... Prečo sa tak zložito pýtaš? Pre televíziu. Tak, aby to bolo zaujímavejšie. A robíme si promo zároveň. OK. V novom programe televízie Joj Heslo? Áno. Tak je to jasné. Tak je to Paťo! Paťo! Môže byť asi! Čaute. Občan Dubaja. Dubaj, je to krásne. Ahoj. Paťo, servus, vítame ťa u nás. Kde si sa tak dlho motal, že si tu nebol? Tak točím filmy, robím pesničky nové a na to sa budeme teraz. OK. Budeme sa o tom baviť, lebo ja už som mal také nutkanie povedať, že je spevák. Už som chcel povedať, že... Je herec. Trochu už aj herec. Áno, áno. No hej, lebo... Babo herec. Detko herec. Janko! A teraz nebudeme hovoriť iba o klipoch, ktorých si zahral. Teraz budeme hovoriť o filme, ktorom som si zahral. Vojna policajtov. Áno, pripravovaný film. Ono už sa to pripravuje tak, že pomaličky to ide do kin a ty tam hráš. To sa ako stalo? To sa stalo tak, že to začalo takými malinkými štekami. Dobre som to vyskloňoval? Štekmi. Malinkými štekami to začalo. Píšťanok štekami. V amerických produkciách ináč. Zahral som si s Bruceom Willisom. To nie je slyš vážne. Áno, Die Hard. Jasne, jasne. Die Hard, no aj v traileri som bol. Bruce si to už nepamätá. On si už nepamätá Bruce, nie teraz. Potom som bol aj s Piersom Brosnanom v IT. Tam som bol normálne, že držal zo zadu, to som akože odpadol. Aký je? Aký je? Zo zadu. Chlapisku. Zo zadu taká čajočka, ale spredu... Maťo, koľko berú reperi za to, že Piersa Brosnana držia zo zadu? No práve, že ja som to urobil tak sofistikovane a povedal som mu, že hoci kedy, hoci čo chcem, pri takomto niečo byť. A to je zaujímavé. Jasne. A teraz si bol pri novom filme, ktorý doteraz chlap, ktorý ho režíroval, iba produkoval. Filmy. V tomto prípade Rudo Birman je režisér. Áno. Ale je zárukou, podľa mňa. Áno, to je jeho úplná prvotina režisérska. O čom je tento film, na čo sa máme tešiť? A čo tam hráš ty? Tak film je, kde sú, je to z 90-tych rokov, kde sú mafiáni, policajti a SIS, či možno tajná služba. A je to celé prepojené, skorumpované a vlastne vojna policajtov. Myslím, že to celé sa odohráva na východné. Na východné. Áno, ne? Ja tam hrám... Košického čáva? Presne tak, hlavného takého mafiána. Na to sa treba pripravovať, alebo to sa dobre hrá? A však to stačí urože. Ne, akože... Jako typologicky si myslím, že som sa tam hodil, dal som si taký ten dlhý kožák a začal som sa vyjadrovať ako tí mafiáni. Ty aj tešíš sa na to, že pôjdeš do kina? Že sa uvidíš vo filme? To nie. Ale teda, že už nebudeš len držať niekoho, ale že... Skôr mám akože, by som povedal, že v tejto polohe sa až tak nepoznám, takže sa bojím, aby to nevypálilo, lebo ja som taký strašne kritický na seba. Že... Si prísne aj v muzike? Že... Určite. Treba si vedieť priznať, čo je zlé, lebo... Ak si človek ide v tom, že je dobrý, ale realita je úplne iná, tak môže dosť padnúť na hubu. Jasne. Poznáme to všetci, ale ty máš tie aktivity celkom porozhadzované na rôzne strany. Mm-hmm. A tá muzika stále funguje. Funguje až tak, že chystáš nové veci. Samozrejme, teraz mi vyšiel album Bangoro 2 a pripravujem velikánsku O2 arenu 14.9. v Prahe. Koho tam budeš mať ako hosti? To je práve, že dilema, že neviem, koho skôr si mám vyberať. Počkaj, tak... toľkých chcú spolupracovať, lebo O2 Arena, jasne, to je 20 000 ľudí tam. Ja mám veľa spoluprác a veľa hitov ako spoluprác. Tina treba. S Tinou mám niekoľko hitov. S Igorom Kmeťom. Jasne, a vo výsledku... Amen savore, veď ja si pamätám všetky tie veci. Vo výsledku budeš ako vyberať? Čo bude zohrávať tú najväčšiu rolu? Ja že títo tam budú. Bude to podľa playlistu, alebo playlist podľa toho, koho tam chceš? Vieš, čo je výborné, že môžeš dať kľudne sa spýtať ľudí na sociálnych sieťach. Ktoré pesničky by ste tam chceli. A podľa komentov. Jasne, si pripravený aj na to, že potom príde Igor Kmeťa a povie, tam prečo nebol. Ten tam musí byť práve, že. Dobre, tak... Ale áno, som pripravený na to, že niektorí hostia akože budú možno kyseli. Ale to bude veľká vec, lebo tá O2 Arena, to už je... To je strašná pesnička. Bolec!
Tak ale... A mne sa páči na tebe, že najprv ideš takéto veci a potom si deti pustia Jaroša a toť zmrzlinár tam tancuje a predáva vanilková, puncová. Pozor, ja som otec. Ja som otec. Môj playlist sa proste mení. Ja som to že veľmi oceňoval a hovorím si, že iba veľkí ľudia sa dajú na takéto veci. Ale vôbec je to hudba, je to emócia pre ľudí. Jasne, takže čokoľvek. Zabíjaš 90-tých rokov z Košíc. Rapper z O2 Areny alebo zmrzlinár od Jaroša. Tak. To všetko je Paťo Rytmus Brnovský. Paťo, ďakujeme, nech sa ti darí. Takto sme ukončili dnešné inkognito, asi myslím, že veľmi fajn. Ak sa vám páčilo, sme veľmi radi, lebo robíme to pre vás. Buďte aj o týždeň pri obrazovkách. Inkognito pripravíme. Ďakujem pekne, pekne večer. Vyzeráme dobre? V pohode všetko? No. Nemáme také vystrašené oči trošku, také vyjašené, nemáme, nie? Mal som, mal som už 4 kávy, je to OK? OK, som fajn. Keby len kávy. Dorom si mali, áno, vytrečie oko. My nefetujeme. Nerozprávam rýchlo trošku, nerozprávam rýchlo. A pravda opak, pomaly. You has... Lebo soták je meno soták. Tak to je, viete, to je... Soták hledáci špenát. A máme nové meno, je you has. A Juhas je... You are so beautiful. A tam hore na Kamčatke... 4 ulici vidno sladké. Čučo. Takzvané konfliktné víno. Šatlo tetrapak.